Vážení, zdravím vás pri ďalšom videu na mojom druhom kanáli Heimdall Plus. Tady bude prvý video, na ktorom makám, tak teraz ideme skladať druhú časť Nissan Skyline R34 vlastne. Skyline Briana O'Connora z Rýchlosť bez silo. A máme tu masku, vlastne prvá časť, čo im prišla, ja som si to nechal. Kým budeme kameru, kým to bude dobre vyzerať, ako trochu to vyzerá byť možno ako presvietené, ja to možno ešte trochu upravím. Než každopádne túto pod webku mám onyx.cz, kde máme náš merch, tak potom sa tam pozrite, budeme mi rád za aj tú podporu. A som si mohol pripraviť aj nožík. No nič, tak to otvorím, mám plán B. Ideme na to, tak to otvorím týmto karambitom, no, nebudem hľadať tam ten nôž, aby som to nepoškodil. Z tejto strany. Ale pekná sranda, že ti poslali tú špezetku. A ďalšie zásadky by mal byť hrnek. A potom ďalšie by mal byť to, čo skladám, ale v mierke 1:24 myslím. Čiže menšia verzia proste. Áno, presne tak. A keď to bude hotové, tak to bude extrém, ty vole, na to sa mega teším akurát, že to ešte bude na dlho. Ale aspoň je content, takže je to dobré. No hlavne sa tiež robiť tú elektriku. No to som pravil, že to bude lahoda robiť tú elektriku. Jak ti to nešlo otvoriť. A vieš, aké to bude ťažké, tá maska je ťažká, jak... Ja viem. Ona je ťažšia jak hrnek inak. Čakaj. Jo, je to cool. Kurva, ale je to hnusný zvuk. Len toto, že tu je 300 000 malých vecí. To nevieš kam majú ísť. No tak ako napríklad to sú tak malé skrutky. Jak minulé, no proste extrémne malé skrutky. A strať to si skončil. No. Svetla. To vlastne... Nebodaj sa ti to stalo. Ešte sa mi to nikdy nestalo, ani pri lede. Ja neviem, čo na to má ako... Kde ty bandáš? Premýšľam, či to skladať... No toto sa priskrutkuje a ostatné sa tam iba... Jo, počkaj, tu je koľko tých skrudek? To si sa kúpil celú sériu, alebo jak? No to som si predplatil, to mi chodí každé 2 mesiace, som si myslel, že každý mesiac, ale to bude chodiť každé 2 mesiace. No tak tiež je, no. Ja budem potrebovať ešte asi návod na to. Čo som ukazoval, to asi sa nelepí, to sa asi skrutkuje, lebo tam sú diery. Aj plagáty mi prišli, ale nie také, to vyzerá jak fotky proste. Hej, to som už ukazoval dávnejšie na streame, ale... Keď stali na štarte inak, tento film som pozeral včera. DJ Lucky Boy má šťastie, že proste, on je lucky, že proste ako má už Skyline doma. On má aj Supru. Aj Supru, no však tá Supra a tá Skyline sú investičné auta. Premýšľam, že to dám na tieto plagáty, aby to bolo lepšie vidno. Lenže on má, vieš čo? Lenže on má MK4, ale už aj MK5. Ty vole. Už ide hore, to stačí sa proste snažiť, dokážeme všetko a niekto, kto hovorí nemám čas alebo nechce sa mi, ja toto neznášam, keď počujem nechce sa mi. No tak však toto. Akože ja som síce taký, že občas si poviem, že nechce sa mi, že jebem na to, ale nevždy. Sa nám pekne krásne na telefóne. No budem na telefóne. OK. Asi by som možno začal svetlami a ešte by som si tam mohol mrsknúť časťa, takže áno. A tam sa to zmenilo, dúfam. Alebo dobre, hovoria mi, že najprv začne týmto, tak začne najprv
to tu. neukazuje. Tu sa Iba, že battery dáva, bank, jo, presne open takto. status panel status, working OK, battery level, no batteries, no charging. Aha, tak to logo sa tam iba vloží, to sa neskrutkuje. Tak hádam to bude držať. Keď to približím, tak kvalita je... No tak už je šero. 4 skrutky, jedna keby náhodou. Prosím, povedz, že ten skrutkovač má magnetický hrot. Má! OK, super. By som sa divil, keby nie. Tak. Jedna by tam bola, dotiahne mi potom. Good, tak ešte raz. Lebo ako do dreva, keď nie sú urobené závity, jasné, máš samorezky skrutky, tak to tam ako... Tie skrutky si same vyrežú závitky, ich tam dávaš, ale tiež to je bolest, ty kokos. No. Lenže drevo je mäkké. No tak jasné. Drevo není tvrdé jak kov. Tak ale v kove musíš mať narezané závity, nejde, že by si nemal. Vieš čo mám najradšej, ale to väčšinou však len do steny sa to robí, hej. Keď vyvrtáš dieru, zoberieš moždiny, hej. No, najbieš tam, no. No, dáš tam šrubu, roztiahneš to, that's it, drží to jak piča. A však jasné. No, ty vole. No už to viacej nezaťahnem, ty vole, s týmto, už sa mi to, ten skrutkovač sa mi šmíka. Tak je na to, už to nerob.
Ale dobre, nehybe sa to. Drží to. A hlavne som bol trošku mimo kamery, ale nevadí, je to dobré. Toto svetlo sa tam iba... Ale sa to tam... Napchá sa to... Takto. Akurát, že toto tam teraz... A toto tam dám jak ako? To bude tiež treba skrutky, ale tu viac skrutiek nemám, ale... Z 2-5 skrutiek a to je všetko. Tak tam to asi musíš nejak nacvaknúť. Prenaplním všetky flašky s Premyšľam. vodou aj hento. A opačne som to nedával, lebo teraz by som to dal opačne. Zlomiť to úplne nechcem. To by ma asi jeblo. No tak No. zobere sekundiak a sekundiakom prilepíš, no a čo? A keď tu budem dávať tie káble, jajaj, to bude maturita. No tak tomu uvaže, hej. Vidno, že mám dysgrafiu do piči. A ty máš nejakú takúto... Aj Sara má nejakú Ja mám takúto... dysgrafiu, dyslekciu, dyskalkuliu, všetko možné, ty kokos. Ty kokos. Takže máš... Jak to povedať tak vtipne? Je to easy, ale toto je nejaké krivé. Jak to tam mám... Jak to tam mám nervať? Nechcem to zlomiť, fakt, že ne. No posnaž sa. A ono nie je to také, že by si to na... No, ty vole. A ono nie je to také, že by si to narovnal, vieš. Ono to tam dáš. No ale ja to tam úplne... Ono to tam ale nevôjde, kamarát. Ty vole, mne je zle. Jak to tam mám dať? No ono to tam nechce proste vojsť. A to som pravdo povešané. Môžem ísť dovnútra. Ja to tam neviem dať, kámo. To... Len tak? No ja som to tam ako nejak dal, ale či to tam bude držať, to ani... Aha! Jo, tak jedno tam mám. Jedno som tam dal. Hej, lebo to som teraz nabrala nejaké nové veci. To ešte, no, to druhé... Jedno tam je, a to druhé tam... Jo, tak aj druhé tam mám. No, potrebujem toľko svetla. Jo, tady mám strelec. No ono to stojí usnutím, takže... Jo. No však áno, Takže som ťa mala poprosiť... Skrutky nestratiť hlavne. Kontaj. Ja mám chuť sa pozrieť na tú kapotu. Už. Tak ja mám aj iné. Ten blok motora ešte skladať nemôžem, tam ešte mi niečo chýba. A to si nechal si na inokedy.
Mohol by som to dať aj do Reelsu, by to nebolo úplne zlé. OK, tak tam sa toto video bude páčiť, síce krátke, také trošku akože proste drží to, nedrží to, dobre, bude to držať. Ja to ešte potom niekedy tak, ale keď už asi niekde, ja to ešte potom skúsim možno trošičku viacej pritiahnuť. No. A pozriem sa na to, keď na to bude, pozriem sa na to, keď bude viacej svetla. A vidíme sa pri ďalšom videu. Tak sa majte, like a odber veľmi rád a čus.